Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes si otvoríme balíček z Macron Your Sport Club, ktorý som objednal pred 2 týždňami. Sú tam dva rozhodcovské dresy, šortky, kraťasy v podstate. Cena vyšlo ma to približne 180 €. A prišlo mi to v takejto krabici. Takže ideme sa pustiť na to. Trošku si dám dole vás, by ste videli. Takže ideme to otvoriť. Najprv tuto. Otvoríme to z obidvoch strán. Aj zo spodu. Aj z vrchu. Takže dám si bokom krabicu, natočím si vás hore, aby ste videli na mňa. Takže ideme si ukázať, čo som si objednal. Takáto faktúrka. 170 € ma to vyšlo. Tak, keď to bolo pred 2 týždňami, si už nepamätá človek, to je dávno. A myslím, je tu takýto vach, 41 litrový, licencovaný. Môžeme aj takto si ho pozrieť. Takýto krásny. Ja si ho trošku ešte zabavím. Dobre. Dáme si to na bok. Takýto rozhodcovský dres. Žltý. A môžeme si aj pozrieť. Takto. Takýto a takýto. Jeden. Dáme si na bok a ukážem vám ešte štucky. Jedny, dvoje pre istotu. Lebo pri pískaní samozrejme sa spotíte. Takéto kraťasy. Aj to vám ukážem. Dobre, máme otvorené. A to je to isté, to som kúpil 2-krát. Takto. Také je to. Sice je to otočené asi. Není. Dobre. Takže to je všetko dnešnému videu. Chcel by som pekne poďakovať a prajem pekný deň. Čaute.